Idem ti ja do Zazrivej po tej krásnej ceste krivej a tie hory, nádherné lúky, aká zeleň, divočina. Poznám každý kút našej oravskej prírody, milujem Oravu. Aj ti prídem, že si idem takú žinčicu kúpiť. A ona, no tabene. A ja, dobrý deň. Dneska sa už ľudia nezdravia, ani nevravia. A netreba ľudí škatulkovať, treba všetkých ľudí milovať. No veďže... A ja vravím, lepšie ako ľudí súdiť je ich v láske k Bohu budiť. Tá ostala zmetená a ja vravím, a ja vás nesúdim, ako predražujete tieto syry, aj všetky výrobky. No veď, keď to tak zisk je Bohom. Ja lezla tie ružence a druhého len potopiť. Kostole, aleluja. A vyjdu von, ale chuja, sranda. Ale že ja som narcista. No ale keď si nájdem ja narcistu, ja som našla Pána Ježiša. A to je láska Božia najvyššia. A možno stretnem narcistu, tak budeme dvaja. A budeme sa mať radi na veky. Lebo Pán Boh mi dal múdrosť a slobodnú vôľu. A nebude mi takto moc vymývať. A ani ma nebude presviečať, že Pán Ježiš premenil vodu na víno a poďme a píme. Ale keď oheň pekla páleného zachvátil doliny, ale samá bezbožnosť, ale do Božieho slova sa nenačrie, čo je moja pokladnica múdrosti a lásky. Živé Božie slovo. Posielam vám veľa Božej lásky. Ahoj, deti, pozdrav zo Zázrivej.